Zdravím vás. Dnes som si pre vás pripravila kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Tu je pôdorys 3 m x 2,40 m. Tu sme použili vaňu, komfortné umývadlo, to je až 1000 cm dlhé a sprchovú časť sme vytvorili medzi priečkou a vaňou. Tam sme použili dvere, ktoré sa krásne dajú zaklopiť k stene a pri sprchovaní ich zase otvoríme k vani. Verím, že aj táto kúpeľňa sa vám bude páčiť. No a teším sa na vás na budúce a dovidenia. Tu sme použili formát obkladu 60x120. Je to imitácia mramoru. Kombinovali sme ho jemným krémovým obkladom 60x120. Vo finále ukáže nádherne.